sa v meste Subotica v tejto krásnej bytovke za 30 € na 7 poschodí. A ideme smerom A to je náš hotel. do centra. A to je náš hotel. A som našiel v Rybave tú mincu aj parádnu mincu lesku. Takže ideme smerom, ideme smerom do centra. Subotica. Takto pôjde na bicyklu bez problémov. Takže nachádzame sa vlastne na prvom námestí. Máme pekný kostol a tu nejaké budovy. Tu bude asi knižnica podľa všetkého v tej budove. Bude nejaká stará historická budova. Také stromy a mestská fontána, kde sa dá osviežiť. A vidno, že aj svetielkuje, takže večer môže pekne vyzerať. A takto ľudia tu naoddychujú. Celkom pekné námestie. Tam sú nejaké fotky. Národné kázalište. McDonald's. Ďalšia fontánka. No, tancuje s fľaškami na hlave. Táto to je parazina. Parazina? Maketa. Takže tu je vodové mesto, lebo je všade je voda. Lonzo. A tam je parádne. Ideme cez parčík, také pekné stromy tu sú. Také obchodíky, Mona, tu na nejaké tety a fontána. Všetko prázdne, ne? Ja som na tom minčou, Ďalšia fontánka. Kostol. Ľudia vysedávajú pri vode, deti bežia, oddychujú. Tu je nejaká plocha. Kupujeme v tom obchode, som si kúpil 2 trička. Mamka platí. No takže tento podnik odporúčam v Subotici, super pivko. Domáce, subotické, veľmi dobré. Takže keď tu niekedy budem v budúcnosti, tak tu sa idem nájsť a vypiť si pivko. Toto tu je v Subotici. Večer. Krása. Jaska Kúča. Romania. Tabiálna väža. A tu je bezplatná dostaná. Taký staré vozne.
Paťko, koho hľadaš? Mistra Bina? Také svetlo vysvieti a potom Mr. Bean príde. A to ty si teraz Mr. Bean. Tak kosi teraz ujo, to nechodám teraz. Tak Ja. pokosi to potom, hej? Pôjdeš na trávnik, dobre? Dobrý. Nechoď, bo ťa pokosi. Palko. Aký stúpil parádne, dobre vlaky. Paráda, ale koľko to je veľa detí v meste, toľko hodí, po 10. večer. Je tu milión detí v centre mesta. Sranda. Takže aj toto je Subotica a tam veľa pivku a futbal. Originál. Takže večerná fontánka v Subotici. Ďalšia ulička. Tu na ulička. Malička. A Palko niekde tam na konci pri tej soche.